Vážení návštevníci, vítajte na našom Dni otvorených dverí, ktorý sme tento rok pripravili inou formou. Žijeme zvláštne časy, odpovedáme na nové výzvy a toto je jedna z nich. Keďže nemôžete k nám prísť osobne, rozhodli sme sa vám ukázať školu elektronicky, ale tak, aby ste mohli mať priamy kontakt s ľuďmi, ktorí na škole pracujú a ktorí na škole študujú. Nebudem veľa hovoriť, pretože to, čo uvidíte, by vás malo všetkých presvedčiť, že Gymnázium Kukučínova je mimoriadna škola. Viem, o čom hovorím, pretože mám dobrý prehľad o stave a úrovni slovenského školstva a študovať na tejto škole je dnes prestíž. Vyžaduje to inteligenciu, vyžaduje to chuť učiť sa, vyžaduje to schopnosť pracovať na sebe. Našťastie takých žiakov náš región ešte má a my ich máme na škole veľmi veľa. Veď aj to, čo vidíte, nie je výsledkom práce učiteľov, ale tento deň otvorených dverí pre vás technicky pripravili a zabezpečujú ho študenti. Tak ako v tejto oblasti sa u nás dá rozvíjať prakticky všetko, čo sa na Slovensku študovať dá. Koniec koncov, keď si pozriete pripravené cesty, budete sa môcť o tom presvedčiť. Ja vám všetkým prajem príjemný zážitok. Tým, čo sa rozhodnú pre štúdium na našej škole, odporúčam dobre sa pripravovať a tým, čo sa tu potom dostanú, na tých sa teším a verím, že naša spolupráca bude taká istá dobrá, ako je s terajšími žiakmi. Nech sa páči, pozrite si našu školu.